výklade sa budeme zaoberať otázkou pani Valentíny, ktorú zaujíma to, ako sa jej bude dariť v podnikaní, pretože ukončila prácu a rozhodla sa využiť svoje schopnosti a uvažuje o tom, že by sa venovala podnikaniu. Prvá karta, ktorú vlastne máme v strede, je na nej mák. Je to karta, ktorá hovorí o nevyužitých schopnostiach, o tom, že pani Valentína je človek, ktorý dokáže veľmi veľa vecí. Vládnocou planétou tejto karty je Merkur. Merkur hovorí aj o vynikajúcich komunikačných schopnostiach a je celkom možné, že pani Valentína, ktorá vlastne je narodená, je znamení Škorpióna, má úžasný organizačný talent, ale aj výborne komunikatívne schopnosti a pokiaľ sa bližšie pozriete na túto kartu, tam vidíte mága, ktorý vlastne stojí pred ľuďmi. Ona dokáže ovplyvňovať veľmi veľa ľudí a dokázala by, ako sa povie, vymámiť od každého to, čo potrebuje. Takže je tam zručnosť, komunikatívnosť, analytické myslenie, ale aj to, že ona dokáže byť flexibilná, pružne reagovať a navyše nechýba ani taký ten typický šarm. Karta, ktorá je na pozícii minulosti, tam je karta veže, ktorá hovorí, že vlastne zmena, ktorá pani Valentínu zasiahla, bola nečakaná a prudká, ale vlastne ona sama tu cítila, že je v práci, ktorá ju nenaplňa, ktorá nie je pre ňu tým, čo by vlastne chcela. A vlastne aj to, že sa rozhodla teda z tej práce odísť, alebo ako sa povie, že možno bola donútená okolnostiami, bola to karta takej tej nečakanej prudkej zmeny, ju zase posunula dopredu. Karta veže hovorí nielen o nejakých tých zmenách v našom živote, mnohokrát sú to také tie nečakané zmeny osudu. Hovorí o tom, že v podstate pokiaľ aj v živote chceme niečo budovať, je dôležité stavať to na pevnom základe. Pani Valentína je šikovný, tvorivý človek, nechýba jej energia a rozhodne, ako sa pozrieme vzhľadom na tú väžu, tým, čo prešla v minulosti, ju to nedostalo na kolena, ale naopak si povedala, že ukážem, čo je vo mne, pretože je si aj sama vedomá svojich schopností, aj keď samozrejme ju ešte trošku ovplyvňuje tá minulosť, ale ona sama je plná pozitívnej energie a dokáže situáciu zvládnuť. Ďalšia karta, ktorá je tu na tejto pozícii, ukazuje to, ako sa bude pani Valentíne dariť v budúcnosti. Je tam karta Slnka. Slnko je jedna z najlepších kariet tarotu, dokonca ani v obrátenej pozícii, pokiaľ vykladáme s obrátenými kartami, nemá negatívny význam. Je to karta dobrých nápadov, inšpirácie, žiarivého tepla, šťastia a v podstate pani Valentína sa nemusí obávať nejakých tých neúspechov. Vzhľadom na to, aj čím prešla, pre ňu začína v živote nová etapa a ona sama, pokiaľ teda sa rozhodne využiť príležitosti, ktoré sa jej ponúkajú, pretože jednak je tam zmena z minulosti, tá väža, ktorá vlastne tie okolnosti, ktoré ju prinútili k zmene, ale aj to, že vlastne je mák na pozícii súčasnosť, znamená, že ona sama sa neľutuje, ale rozhodla sa napriek tým zmenám, ktoré má za sebou, ísť dopredu, nepochybovať o sebe a ukázať svoje skryté možnosti. Ležatá osmička nad hlavou mága naozaj symbolizuje to, že vlastne je tam mnoho nevyužitých možností, nielen čo sa týka komunikácie, môžu to byť aj znalosť cudzích jazykov a vlastne naozaj aj tá schopnosť, ktorú som už spomínala, že dosiahnuť to, po čom túžime, prostredníctvom iných ľudí, vedieť ich ovplyvniť a vlastne dokázať hýbať davmi. Takže pokiaľ ona sama využije to, že jej prichádza aj to šťastné obdobie, nebude o sebe pochybovať, chopí sa správnej príležitosti, pretože tam je naozaj dôležitý ten aktívny prístup a bude dokázať otvorene hovoriť o tom, čo ju trápi, usmerniť tých ľudí, tak ju čaká v živote ten úspech, preto tam je tam aj to slniečko.
Takže to by bolo. A samozrejme tá karta toho slnka a úspechu sa nemusí týkať len teda kariéry, ale aj celkového spôsobu života, pretože bude mať naozaj pocit, že sa jej darí, že naozaj na všetky tie aktivity svieti slniečko. A ono by bolo škoda nevyužiť toto obdobie.